Dnes vám ukážem jedného z najikonickejších jedovatých hadov Južnej Ameriky. Toto je Lachesis muta, známy aj ako Bushmaster alebo krovinár veľký. Ide o najdlhšiu zmiju na svete a zároveň o jedného z najimpozantnejších predátorov tropických dažďových pralesov Južnej Ameriky. Tento samec má približne rok, už v tomto veku sú na ňom vidieť typické znaky druhu, robustná stavba tela, výrazná trojuholníková hlava, výborné maskovanie, ktoré mu umožňujú dokonale splynúť s okolím. V prírode obýva teplé, vlhké tropické dažďové pralesy. Najčastejšie ho možno nájsť medzi vrstvami opadaného lístia, koreňmi stromov, popadanými kmeňmi, kde sa vďaka svojmu sfarbeniu stáva takmer neviditeľný. Na rozdiel od aktívnych lovcov sa spolieha najmä na trpezlivosť a maskovanie. Často zostáva dlhý čas bez pohybu, čaká na vhodnú príležitosť na útok. Ide o prevažne nočný druh, ktorý je najaktívnejší po zotmení. Jeho jed patrí medzi medicínsky významný a manipulácia s týmto druhom si vyžaduje skúsenosti a hlavne maximálny rešpekt.